Nazdar, Dušo. Toto všetko sme my upratali. On zas kameruje ten kokot. Tu taký dobrý skok. Tu takýto skok. A tam už ide tá cesta, čo som tu. A jeba dole. Ale ne. A jeba dole. Odtiaľ prídu Maťo s Riďom. Dobre sme to upratali, ne? Tomu ver. Tamto, čo je najsvetlejšie miesto, hen tam v strede, tak tam boli tie drevá a šutre. To je to, čo Maťo s Dušom upratali. A túto celú cestičku som upratali až s Peťom. Dobre, ne? Toto. Až po Dušana, ty kokos. Až po tú tasturicu. To sa bude bajkovať. No čo by si povedal teraz? Že sa Sme- zjebem. Že sme dobrí. Jasné. Sme dobrí, že No. sme to všetko upratali. Takže tak.